Príbeh o note. Všetci máme svoj príbeh a svoje miesto na tomto svete. Aj noty majú svoj príbeh. Vo svete ľudí vieme, že prostredníctvom nôt a notovej osnovy zapisujeme hudbu. Spôsob zápisu, aký poznáme dnes, sa postupne vyvinul do dnešnej podoby. A tak to bolo aj vo svete melódy. Noty sa zrodili preto, aby mohli pomôcť kamarátom zapísať to, čo počuli od melódy, rytma a harmonie mony. Viete, oni sú nerozlučná trojica. Tam, kde je melódy, je aj rytmus a tiež aj harmónia mony. Avšak v hudobnom svete žili aj iné bytosti. Niektoré z nich chceli napodobniť alebo presne zopakovať, čo tí traja vymysleli. Lenže kto si to mal pamätať, keď vymýšľali krásne piesne každú chvíľku? Jedného dňa melódy, rytmus a harmónia mony rozmýšľali, ako by mohli pomôcť kamarátom. Rytmus vzal kamienok a povedal: Bolo by skvelé, keby takéto kamienky ožili a vedeli by nás napodobniť. Chápete? Mali by neuveriteľne dobrú pamäť a vďaka nim by ktokoľvek vedel zopakovať našu pieseň. Na to mu harmony mony povedala: No dobre, ale bolo by ich veľmi veľa. Rytmovi to vôbec nevadilo a povedal: No a? Aspoň to bude veselšie. Harmony mony: Ale ako to vymyslíme? Po chvíľke rozmýšľania melódy povedala: Vyskúšajme vytvoriť prvé také tvory. Pozrela na kamienok, usmiala sa a pokračovala: Na začiatku postačia 4, čo poviete? Potom uvidíme, čo sa bude diať. Rytmus a harmónia mony súhlasili. Zobrali do rúk 4 navľas rovnaké biele kamienky. Melódy otočila čarovným náramkom a s kamienkou sa stali rozprávajúce malé tvory. Boli biele a mali šibalský úsmev. Hneď bolo jasné, že šantenie a kadejaké šibalstva budú na dennom poriadku. Rytmus na ne udivene hľadel a povedal: No ty koky, ako ich budeme volať? Melódy a harmony mony sa zasmiali na jeho údive a obe naraz povedali: Noty? Ale čo sa nestalo? Skôr ako sa im stihli vôbec predstaviť a zistiť, čo noty dokážu, všetky 4 ušli. Keďže melódy, harmony mony a rytmus poznali každúčky kút hudobného sveta, zakrátko ich našli. No neukázali sa im. Dohodli sa, že ich budú nejaký čas pozorovať, aby zistili, čo dokážu. Noty sa rady jašili a šantili, neustále vymýšľali kadejaké hry. Jedného dňa objavili hru Kto skočí najďalej. Avšak ani jedna nedokázala vyhrať, ale ani prehrať. Boli také rovnaké, že vždy skočili rovnako ďaleko. Zakrátko ich táto hra prestala baviť a vlastne všetky hry, ktoré hrali, ich začali nudiť, a to preto, že všetky hrali rovnako. Jedného dňa unudené noty sedeli a rozmýšľali, čo budú robiť, keď tu zrazu jedna z nich vstala. Začala skakať, ako by jej preskočilo. Nevšimla si strom, ktorý jej stal v ceste, a narazila doň. Druhá nota sa jej opýtala: Och, si celá? No zrazu sa stalo niečo zvláštne. Tá nota, ktorá silno narazila, sa rozpolila na 2 menšie. Na údiv ostatných nôt sa tie 2 menšie začali smiať. Boli úplne v poriadku, nič ich nebolelo, ale boli iné. Mali síce bielu farbu a šibalskú tvár, no z tela im narastlo niečo ako nožička. Vedeli ňou hýbať a dokonca na nej aj skákať. Lenže nevideli už skočiť tak ďaleko ako ostatné 3 noty. Dokázali preskočiť o polovicu kratšiu diaľku. Aby sa vyrovnali svojim kamarátkam, vymysleli, že budú skákať postupne za sebou. A to tak, že najskôr skočila jedna a z miesta, kam doskočila, skočila druhá. Takto skočili rovnako ďaleko ako ostatné noty. Poviem vám, bola to pre nich väčšia zábava. Dokonca, keď sa snažili čo najdlhšie vydávať zvuk, zneli tiež o polovicu kratšie. Počas tejto hry sa im zapáčilo, keď po dlhej note vydala zvuk o polovicu kratšia a potom zas dlhá. Znelo to asi takto. Najskôr spievala dlhá nota. Tá, ja. A po nej o polovicu kratšia nota zas.
tá-ja. Takto striedali jedna druhu. Tá-ja, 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 tá-ja. Rytmus to uvidel, potešil sa a zamyslel sa. Keď tie dve znejú o polovicu kratšie, budem každú z nich volať polová nota a tie ostatné zas celá nota. Áno, to dáva zmysel, povedal si sám pre seba. 3 celé a 2 polové noty šantili spolu ďalej. Zistili, že keď 2 polové narazia do seba, opäť sa z nich stane jedna celá nota. To sa im veľmi páčilo a takto skúšali všetky. Silno narážali, aby sa rozpadli na 2 polové, až raz sa jedna z nich rozpadla na 4 rovnaké noty. No tie už vypadali inak. V hudobnom svete mali žltú tvár a mašličku. Už nemali taký šibalský úsmev, ale boli to poriadne parádnice. Keď sa pokúsili vydať čo najdlhší zvuk, zneli 4-krát kratšie než celá nota a o polovicu kratšie než polová nota. Ich zvuk znel takto. Tá. Tvrdili, že dlhšie znieť nemôžu, lebo to škodí ich kráse. Rovnako to bolo aj v skákajúcej hre. Skočili o 4-krát kratšiu diaľku než celá nota. Keď skákali postupne za sebou, skočili rovnako ďaleko ako celá nota. Rytmus si to opäť všimol a keďže skočili štvrtinu diaľky ako celá, nazval ich štvrťová nota. Po čase sa noty rozhodli, že ostanú rozdelené. Jedna celá nota ostala celá. Druhej sa veľmi páčilo ostať ako 2 polové noty, tretej sa zapáčilo ostať ako 4 parádnice a štvrtá? Čuduj sa svete, dokázala puknúť až na 8 kúskov. Mala žltú tvár a predstavte si klobúk a fúzy. Bol z nej riadny gentleman. Na nožičke jej narástla vlajočka, ktorou dokázala mávať na všetky strany. Znela o polovicu kratšie než štvrťová, 4-krát kratšie než pólová a až 8-krát kratšie než celá nota. Ten zvuk, ktorý vydávala, sa podobal krátkemu ty. Hovorila, že dlhšie znieť nemôže, aby jej neodletel klobúk. Bolo ich 8 a všetky vypadali rovnako. Rytmus dal každej meno osminová nota. Vďaka tomu, že ostali rozdelené, vznikla veľká rodina nôt. Celá, 2 polové, 4 štvrťové a 8 osminových. Takto im bolo spolu veselo, striedali jedna druhu a spolu vytvárali kadejaké rytmické príklady. Keď raz počuli rytma, ako si paličkami vyklepkáva rytmický model, tak sa im to páčilo, že ani nevedeli ako a hneď boli naskladané vedľa seba a vytvorili rovnaký model ako rytmus. Dokonca ho rovnako zaspievali ako on. Veľmi sa tomu potešil a bežal o tom porozprávať Melody a Harmony Mony. Obe mali z toho veľkú radosť a išli sa predstaviť notám. Chceli zistiť, či si noty budú pamätať aj to, čo im oni dve zaspievajú. No či sa im to podarilo, je ďalší príbeh. Prezradím vám ešte jedno veľké tajomstvo. Naše milé noty sa dokázali rozdeliť ešte na menšie a menšie notičky.